Ty rána koní. Nie, tu mám. No poďme, poďme! Poďte, poďte! Poďte, poďte! Dobre, pomôže! Poďte už! Dobre! Dobre, majú voda! Voda, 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 voda! Voda! Poberaj na obradu! Ahoj, Barborka! Dobre. Tu si to mohla namieriť. Paráda, pôr! Z našej stevianky, z dovaným terče, terče z dovaným v čase, 29, 50, 35. Voda, tam sa vozí naša dievka vzadu na koni.